ako prvé, čo skúšali na nás, je nejakým spôsobom nás zdiskreditovať. Ja si myslím, že to nepodarilo, že súdni ľudia si spravili na to vlastný názor. Pýtajú sa nás, že kto za nami stojí. Najkrajšie to vystihol vládu. Za nami stojí naše rodiny, susedia, kolegovia, priatelia a neuveriteľné množstvo podporovateľov. Včera sme počuli, že vraj sme sami, tak podporu vyjadrili novoškolské odbory, Slovenská komora učiteľov, nezávislé kresťanské odbory, Asociácia stredných zdravotníckych škôl, Filozofická fakulta Univerzity Komenského, Filozofická fakulta Univerzity Mateja Bela v Banskej Bystrici a mnoho, mnoho, mnoho ďalších. Či z akademického prostredia, alebo verejne známe osobnosti. Michal Hanzuš, netreba predstavovať. Juraj Kemka, Richard Stanke, Michal Hvorecký. Objavujú sa v diskusiách články, že a kto nás financuje, tak no, jedine imperialisti z Wall Streetu, tak ale. Takže napríklad nás nemusí financovať nikto, pretože sa nachádza veľa ľudí, ktorí nám pomôžu jednoducho zadarmo. Preto, lebo zdieľajú s nami naše názory, lebo sú to tiež rodičia. A túto pomoc, ktorú nám poskytujú, robia celkom nezištne. Spomenul by som Petra Rizenia a firmu Atribut, ktorá zabezpečila zvuk, strechu, ďalej pódium, Marian Velikanič a celé toto ozvučenie. Michal Gavčák a ľudia v pohody. Veľmi ďakujeme! Podporujú nás aj rodičia. Včera na internete kolovali fotografie, ako niektorí rodičia dnes poslali do školy svoje deti. V takýchto tričkách. Ďakujeme! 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 No, a ja teraz odovzdávam slovo môjmu veľmi dobrému kamarátovi Vladovi Črmománovi. Zdravím vás všetci kolegovia. Som strašne rád, že ste všetci prišli. Tak sa ozvite poriadne, nech vás počuť celej Bratislave. Ešte nepočujem. Poriadne na vás. Bojujeme už niekoľko rokov a musíme si uvedomiť, že teraz sme sa dostali do otvorenej vojny. Vôbec vám nebudem hovoriť, že to bude jednoduché. Ale my máme naše zbranie a našou najvyššou zbraniou je, že držíme spolu. Presne tak. Našou najvyššou zbraniou je, že vydržíme. Našou najväčšou zbraňou je to, že nás nezlomia, lebo sme učitelia srdcom. Ja vás všetkým vyzývam, aby ste nám pomohli, aby ste všetci
všetkých tých, ktorí ešte váhajú, aby ste ich zmobilizovali, aby ste chodili po školách, aby ste telefonovali kolegom, že sa tu niečo začalo a že to neskončí, kým to nevyhráme. Pred pár dňami napísali mi kolegovia na Facebook, že hovorím potichu, ale dnes kričím! Spolu vydržíme! Ideme na to všetci! Spolu vydržíme! Spolu vydržíme! Spolu vydržíme! Spolu vydržíme! Spolu vydržíme! Nepočuť vás! Spolu vydržíme! Spolu vydržíme! Spolu vydržíme! Už je to lepšie! Se to zlepšuje! Spolu vydržíme! Kolegovia, takto nás musí byť počuť každý deň. Chcem vás vyzvať, aby ste organizovali v svojich mestách, na svojich školách akcie, aby nás bolo počuť, aby už si nikto nemohol povedať, že je nás pár, že proste sme si tu len niečo tak zorganizovali, nejaký meeting. Nech si každý všimne, že školstvo naozaj potrebuje zmenu, my to tu chceme naozaj už konečne zmeniť, už nechceme čakať, už nechceme sa stále nechať len odtláčať a dúpať po sebe. Tie problémy sú už natoľko veľké, že naozaj tu treba zmenu a teraz, teraz hneď, nie potom, teraz, teraz. Teraz, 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 teraz. Ja by som teraz chvíľu zvolnil, pretože sme začali veľmi silným tempom a pripravil som si krátku reč. Začal by som ju takto. Právo na štrajk sa zaručuje. Ústava Slovenskej republiky, článok 37, odsek 4. Písal sa rok 2011, presnejšie 22.5.2011. A vtedy zazneli tieto slová. Žiadame, aby vláda podľa vzoru krajín OECD počítala s finančnou čiastkou pre školstvo minimálne 6% HDP. Žiadame, aby navýšené financie boli použité najmä na platy učiteľov a odborných zamestnancov, tak, aby nástupný plat učiteľa bol 1,2 násobok priemerného platu v národnom hospodárstve. Žiadame prehodnotiť kreditový systém, najmä zrušiť 7-ročnú lehotu platnosti kreditov. Áno, áno, ja viem, že sa vám to zdá povedomé. Aj dnes po 5 dlhých rokov žiadame takmer to isté. Petíciu, vtedy podpísalo presne 56 666 občanov Slovenskej republiky a bola odovzdaná na úrade vlády. A nič. Sľuby, sľuby, sľuby. Prečo tu dnes opäť na námestí stojíme a väčšina učiteľskej obce je nespokojná? Tí, ktorí tu stojíme, túto nespokojnosť dokážeme aj vyjadriť vlastným postojom osobne, neobmedzene a až do splnenia požiadaviek. Mnoho ďalších je tiež nespokojných, ale zatiaľ mlčia. Zmýba im odvaha, prípadne majú iné dôvody. Najhoršie ale je, že niektorí majú strach. Áno, strach. Boja sa vyjadriť svoj vlastný názor.
sú zastrašovaní. Myslíte, že bezdôvodne mlčia? Ja viem, že nie. A to nie je dobré. To je celé zlé. Strach nemôže ovládať učiteľa v demokratickej spoločnosti. Je to hrozné. Koho takíto učiteľia vychovajú? Koho? Ako? Samozrejme sú v našej učiteľskej obci aj takí, ktorí sú proti štrajku. Majú na to právo podobne, ako my máme právo byť za štrajk. Je veľmi dobré, že aspoň toto právo nám zatiaľ nikde spochybnil a veríme, veľmi sa nádejáme, že v našej krajine ani nespochybní. Milí naši poslanci, všetci do jedného, zabudli ste. Ejveru zabudli. To my sme vás naučili písať a čítať. To my sme vám dali krídla. Pripli maturitnú súšku, otvorili cestu a spravili z vás úspešných ľudí. A vy ste zabudli. Zabudli ste na svojich učiteľov. Dnes tu na námestí Slovenského národného povstania máme pre vás našu poslednú vyučovaciu hodinu, tú, na ktorú sme zrejme zabudli pri vašej výchove my. A téma, čo je v živote človeka dôležité? Čo? My vieme, že nemôžeme prehrať, pretože táto vyučovacia hodina nie je určená len vám. Vám, ktorí môžete rozhodnúť ihneď, ale patrí aj našim deťom. A tak ako si cítime, že naše deti veľmi pozorne sledujú a učia sa. A to nás musí napĺňať nádejou. Hoci ako sa na to pozrieme. Hoci ako sa na to pozrieme, tak výsledky našich detí patria medzi posledných troch v rámci OECD z 32 krajín. Naše deti najneradšej chodia do školy. Opäť sme v tomto údaji medzi poslednými tromi. V školách je málo mužov, málo vzorov. Platy učiteľov a financovanie škôl je úplne na poslednom mieste v rámci OECD. Kým toto bude platiť, dovolte mi tu verejne prehlásiť, že môj podpis ako podpis predsedu nových školských odborov v žiadnom prípade nebude figurovať pod žiadnym sociálnym zmierom. A na záver mi dovolte povedať, že musíme držať spolu ako jeden, len potom budeme sila, ktorú nik nemôže zastaviť a nik ani nezastaví. Naozaj nám to prajem a hlavne prajem to našim detiskám, pretože práve v nich je naša budúcnosť. Verím, že politici pozorne počúvajú a uvedomujú si svoju spoluzodpovednosť za vývoj, výchovu a vzdelanie nášho národa. My sme pripravení, vážený pán premiér, vážený pán predseda parlamentu, kedykoľvek, hocikedy, diskutovať a naprávať a hľadať riešenia z tejto naozaj bezútešnej situácie. Milí kolegovia, prípada mi výnimočná príležitosť, keďže je tu zasadnutie veľké pedagogickej rady, aby sme na konci pomyselného školského roka hodnotili
stretávame sa tu na hodnotiacej klasifikačnej porade. Uplynuli 4 roky od posledného štrajku a 26 rokov od pádu komunizmu. Vysvedčenie sa veľmi nezlepšilo. Matematika a čítanie s porozumením je opäť nedostatočná. Čo vyžaduje reparát, ale demagógia a zastrašovanie sa opravili na výbornú. Ostávajú nám ešte udeliť výchovné opatrenia. Dnes ich máme dve a myslím, že sú na zamyslenie celej spoločnosti. Takže začneme pokarhaním riaditeľa školy. Za dlho všetkým, teda niektorým riaditeľom a zriadovateľom, ako sme sa dozvedeli, za dlhodobé opakované šikanovanie, zastrašovania bosým na školách, moci pánstvo, totalitné zákazy, telefonáty, nedemokratické zákazy slobodného stretávania, vyjadrovania, čítanie politických listov, manipulatívne porady. Záhadné rozhovory medzi štyrmi očami, upieranie ústavných práv, šírenie polopravd, zahmlievanie, nedostatočné informovanie, žiadanie nezákonných informácií po školách, vtieranie sa vyššie, tým vyššie a nedostatok pokory. Takže ak niekto ide k náprave, možno očakávať aj zníženú známku zo správania či podmienečné vylúčenie zo školstva. Hanba, hanba, skutočne hanba, že sa takéto niečo deje na Slovensku v 21. storočí. Dostávame stovky telefonátov, mailov zo stredného a východného Slovenska predovšetkým, kde si dovolujú takéto kroky ešte dnes robiť, že telefonujú, zastrašujú riaditeľov a učiteľov, aby využili svoje ústavné právo. Ale aby sme boli pozitívni, pretože to je len malá čiastka obyvateľstva. Väčšina riaditeľov, pedagógov a zriadovateľov a máme tu špeciálne ocenenie 70 solitéri, ľudia, ktorí sami na škole štrajkujú. Navrhujem pochvalu riaditeľom školy. Za neúnavnú výdrž, odvahu, nespavosť pre svoju prácu, čestnosť, úprimnosť a otvorenosť, humanizmus a rešpekt každému človeku a vytrvalosť až do konca. Milí kolegovia, ak vytrváte, čaká vás celospoločenské uznanie a ocenenie. Ďakujem. Tak ľudia, poďme všetci hlasovať. Kto je za pochvalu riaditeľom školy? Kto je za udelenie týchto východných opatrení? Pedagogická rada hlasuje. Ruky hore! Dobrý deň.
Tento prejav by som chcel venovať 70 statočným. 70 solitárom, ktorí nabrali odvahu a ako jediný zo svojich kolektívov dokázali, že okrem frflania v zborovni sa zmôžu naviac. Pedagógov sa dokázalo vzoprieť pohodlnej stádovitej väčšine, často aj riaditeľovi, a vo svojich zboroch dokázali zdvihnúť vlajku občianskej statočnosti. Sedemdesiatí z nás ukázali svojim žiakom, ako vyzerajú novodobí rytieri. O tom, že to nemajú ľahké, svedčí aj veta z mailu od učiteľa z obce nedaleko Prešova. Tá veta znie: do štrajku idem sám. Keď som to oznámil na porade, reakcia riaditeľky bola stručná: nájdeme si náhradu. Tých 70 statočných nás inšpiruje. Preto hovorte o nich. Šírte ich odkaz, ktorý môže motivovať. Ešte je čas sa k nám pripojiť. Tých 70 statočných nadstavuje zrkadlo, ktoré môžu vidieť, čo? To si vie opovedať každý sám. Tých 70 statočných nás všetkých zavezuje vydržať. A my vydržíme! Zdravím učiteľov z celého Slovenska! Zdravím rodičov a všetkých, ktorí ste spolu s nami. Som učiteľka z Košíc a prišla som vyjadriť podporu nám všetkým. Chcem vám povedať, že Východ sa pridáva. Učitelia na východe stretávajú s rôznymi formami nátlaku. Mnohí našli odvahu a pridali sa ku štrajkujúcim. V Košiciach sa do štrajku zapojili učitelia z 21 škôl. Kde štrajkuje len jeden učiteľ, ale aj tie, kde všetci. Preto vyzývam učiteľov na Slovensku, ktorí stále váhajú. Vyzývam učiteľov z východu, ktorí majú strach. Pridajte sa k nám, veď predsa nám, všetkým, záleží na našich deťoch a na budúcnosti našej krajiny. Som učiteľka, ale zároveň som aj matka. Chápem rodičov a preto prosím všetkých rodičov o trpezlivosť a ich podporu. Lebo my, všetci učitelia zapojení do štrajku, bojujeme za lepšie školstvo a naše deti.
ďakujem rodičom, žiakom a širokej verejnosti za podporu. Ak by sa ma niekto opýtal, čo chcem ja urobiť pre štát, odpovedala by som. Učím už 20 rokov, dnes som tu a chcem, aby sme spolu zlepšili podmienky v školstve. Púšťame sa spoločne do boja a vieme, že sme na správnej strane. Dnes tu na námestí SNP mi chýba už len skupina Tu Blatánka a ich pieseň Pravda víťazí. Pravda o školstve zvíťazí. Ďakujeme. Teraz dovolte, aby som privítal rodičov. Obyčajných rodičov, ale možno ich všetci poznáte. Dovolte, aby som medzi nami privítal Zuzanu Fialovú. Dobrý deň. A Michala Horečkého. Dobrý deň. Krásne. Prajem vám krásny deň, dámy a páni, milí naši učitelia. Nie som tu ako herečka, nie som tu ani za podporu nejakej politickej strany, som tu ako mama. A dnes ráno som si uvedomila, že keby školy, dve školy, ktoré navštevoval môj syn, dnes nezavreli svoju bránu, asi by som zvažovala, že školu zmením. Chcem pozdraviť základnú školu Narnia. Ste tu? Tam ste. Strednú školu C.S. Lewisa a Pilgnerku. Ste tu? Z Pilgnerky? A ďakujem vám veľmi pekne. Som naozaj pyšná na to, že som vybrala tieto školy a že môjho syna formovali ľudia, ktorí sú osobnosťami, majú odvahu a názor. Neviem si predstaviť, že by ho učili ľudia, ktorí sa sklonia pred nespravodlivosťou tak, ako je to u nás na Slovensku zvykom. Ďakujem vám, máte moju absolútnu podporu. Ďakujeme Zuzane Fialovej, moje meno je Michal Horecký, vážené učiteľky, vážení učitelia, rodičia, občania, priatelia. Slyšili sme sa dnes, aby sme nahlas hovorili o školstve a vzdelávaní na Slovensku. Prvým úspechom tejto iniciatívy je, že sa vôbec takáto debata uskutočňuje. Školstvo sa konečne stalo veľkou témou Slovenska. Vláde Slovenskej republiky sa napriek všemožnej snahe nepodarilo obrátiť pozornosť na niečo iné, hoci väčšinou si vždy nájde nejakú zástupnú tému a keď nie, tak zastrašuje, balamutí alebo sa dokonca vyhráža. Pochádzam z učiteľskej rodiny. Keď sa zídeme na väčšej oslave, tak sa tam nájde pri stole všeličo od profesora na vysokej škole až po učiteľku v materskej škôlke. Ja sám som chodil do školy 8 rokov tu nedaleko na Greslingovej ulici. A je tu niekto z Greslingovej, je tu niekto z Danče? Sú tu, áno, ďakujem, teším sa z toho. A ako každý, aj ja som zažil aj zlého učiteľa. Stáva sa, že aj učiteľ je zlý,
tak ako sa niekedy vyskytne zlý právnik, zlý montér, zlý zubár, alebo už aj 7 rokov zlý premiér. Ale ja najradšej spomínam na tie dobré učiteľky. Zvlášť na jednu, ktorú spomeniem a volala sa Ivona Čížková. Bolo to ešte za totality, no ona s nami hovorila celkom otvorene a správala sa slobodne. Motivovala nás čítať literatúru, brávala nás do divadla a do filharmónie. Vnímala svoju prácu ako poslanie, ako tvrdú drinu, ale aj radosť a inšpiráciu. Táto dobrá učiteľka navždy zmenila môj život, ovplyvnila moje názory aj moje správanie a ja verím, že k lepšiemu. A nie som jediný, pretože jej školou prešli dve generácie žiakov a študentov. Každému želám, aby v škole stretol a zažil dobrého učiteľa alebo učiteľku. Nie raz, alebo aby s nimi strávil celé roky. Lenže Slovensku vážne hrozí, že dobrí učiteľia vymiznú, utečú zo školstva tam, kde si ich vážia a cenia viac. Dobrí učiteľia nám utekajú do bank a do poisťovní, do firiem, kde im okamžite zaplatia dvoj aj trojnásobok. Dobrí učiteľia zo Slovenska odchádzajú do zahraničia, kde si so svojím vzdelaním a schopnosťami v kariére okamžite upadnia oveľa lepšie. Lenže my, občania, naopak musíme dobrých učiteľov do školstva prilákať a udržať ich tam. Motivovať ich, podporovať ich, vážiť si ich a vytvárať adekvátne podmienky na ich prácu a rozvoj. Táto vláda a tento parlament žiaľ urobili pre dobré učiteľky a dobrých učiteľov veľmi málo. Lenže dobrí učiteľia, dámy a páni, dobrí učiteľia potrebujú aj dobrých rodičov. Často na školách po celej krajine počúvam, že problémom detí nie sú, problémom školy nie sú deti, ale rodičia. Preto ako otec dvoch detí apelujem na rodičov, aby v týchto dňoch zvlášť mysleli na to, že aj ich deti potrebujú dobrých učiteľov. Bez širokej podpory nás, rodičov, sa zásadnú zmenu v slovenskom školstve presadiť nepodarí. Rodičia, prosím vás, podporte tento protest a podporte tento štrajk. Dajte svojim deťom šancu zažiť dobrého učiteľa a dostať kvalitné vzdelanie. Ukážme spoločne, my rodičia, že ešte vieme byť solidárni, že dokážeme pochopiť a podporiť druhého, keď to potrebuje. Celá moja rodina je tu dnes a podporuje tento protest a štrajk učiteľov. Za Horeckých sme prišli tri generácie, od môjho otca, ktorý má 70, až po malú Ditu, ktorá má 7 mesiacov. Lebo si želám, aby aj naše bábetko v kočíku raz malo možnosť zažiť dobrú učiteľku, aby z nej raz, verím tomu, vyrástol dobrý človek. Ďakujem vám. Ďakujem. Kolegovia, momentálne je čas obeda a všetci, ktorí sa stravujú v školských jedálniach, vedia, že od septembra máme niekoľko desiatok zdravých receptov v školách. Ale už 26 rokov nám niekoľkí ministri, niekoľko vlád varí zo školstva akurát taký nechutný guláš.